V Košiciach sa za posledné roky akoby roztrhlo vrece s novostavbami a rôznymi developerskými projektmi. Byť si dnes nájdete na sídlisku Terasa či KVP a inak tomu nie je ani v prípade projektu Adlerová, ktorý už rastie do krásy práve v mestskej časti Dargovských hrdinov. Momentálne sa na stavbe nachádzajú pilotážne súpravy, tie realizujú piloty. No a na nie sa nadväzovať základové pasy, základová doska a ďalšia skelet, vlastne konštrukcia železobetónová potom už. Na zateplenie sa používa minerálna vlna, potom najvyššie podlažia budú mať hliníkové konštrukcie, čo sa týka okien, budú použité trojskla, izolačné. Táto stavba predovšetkým zohľadňuje umiestnenie v Košiciach, čiže ten bude tu na, myslím si, že pekný výhľad. Každopádne každý majiteľ bytu bude mať parkovacie miesto priamo v bytovom dome, keďže idú tu dva podzemné podlažia. Každý byt má možnosť zakúpiť si garážové statie, tým pádom nezaberá sa plocha vlastne na parkovanie pri bytovom dome. Tu sa problémom s parkovaním vyhnete. V bytovom dome Adlerová budú totiž podzemné garáže s kapacitou 81 parkovacích miest a vonkajšie parkovisko s kapacitou 16 miest, vrátane jedného parkovacieho miesta pre telesne postihnutých. Stavba sa nachádza na samom okraji sídliska v bezprostrednom kontakte s prilahlým lesoparkom, čomu sa potešia najmä tí, ktorí hľadajú pokoj, prírodu či magický výhľad. Špecialitou tohto projektu však je nadštandard a kuchynská linka zadarmo. Projekt Adlerová je výnimočný práve tým, že našim klientom odovzdávame byty kompletne dokončené do nadštandardu aj s kuchynskou linkou, čo znamená, že klient nebude musieť využiť veľa vlastných finančných zdrojov, keďže banka vie prefinancovať takmer celý byt aj finálne dokončenie. Taktiež to ušetrí klientovi čas, ktorý je v dnešnej dobe veľmi vzácný. Výber nadštandardu je veľmi jednoduchý. Klienti sú poslaní do dekodomu Sika a Woodcotu, kde si vyberú zo širokej škály, ktorú ponúkame. A fuči je kompletná občianska vybavenosť, sú tam školy, škôlky, polikliniky, obchodné, nákupné centra. Takisto v tom hnedie lesoparku, viac menej za bytovým domom, ktorý tam bude stať, je aj cyklotrasa, bežecká trasa, budú tam lavičky, takisto my budeme ponúkať aj crossfitovú zónu, ktorá bude vystavaná hneď pri našom bytovom dome, detské ihrisko, oddychovú zónu. Nasťahovať sa môžete v 3. kvartáli roku 2019 a aj napriek tomu, že 50% bytov už svojich majiteľov má, v ponuke sú stále dvojizbové, trojizbové či dokonca štvorizbové byty. Na svoje si tu tak prídu nielen zamilované páry, ale i mnohopočetné rodiny. Pre tých náročnejších sú tu napríklad aj štvorizbové mezonety.